Takže nejaké technické problémy. Takže hrana je začiernená. Vidíme. Ešte druhú stranu. Pardon, druhú stranu, potom spravím. Tak skôr na ostrím tuto hier. A môžem som. Ani nie. Dobre, takto. Čiže spravím jednu kameru, kam to video. Ešte je tu aj lepidlo, to som zabudol dať dole. Na to treba použiť originál čistič, ho len po. Dvakrát som prešiel, je to diamant 500. Ekvivalent zhruba 600 šmirgel. No. Vidno to? Uh-huh. A keď aj prejdem takto rukou, aj podľa zvuku, je počuť, že to je ostré. Uh-huh. Dvakrát som prešiel, čiže uhol bol plus minus 88 stupňov. Ten diamant zobral minimum. No. Pokračujeme na druhú hranu, čiže v prvom rade kladá dole plast. Prípravok LGR. A sa mi zanaša, lebo som neočistil predtým skloznicu od lepidla od pásov. Je to uhol 80 stupňov. Nerezový uhoľník. Na dva zábery spraví to, čo potrebuje. Netreba vysúvať a zasúvať ako na iných nástrojoch. Podstatne drahších. No a teraz hranu som nezačernil. No ešte začerním aj hranu. To bude jasné. Mohol som aj tú skloznicu troška očistiť. Jedno fixko, to spravíme. Ja si tú skoznicu ešte trochu očistím. Nevypne video. Pohľad očistič. Čistič. Holmenkol. Žiaden benzín, žiaden liek. Nič, žiadne riedidla, treba originál čistiť na to. Tieto špeciálne handričky tie budú predaj až v budúci rok. Obyčajná handra. No, ja ešte... Toto nemáme za... Aj tu je tu zatiaľ kokus. Vidno, že čo to spraví. To lepidlo. Potom to drhne zbytočne. No dobre. Nemohol byť. Môžeme ísť na to. Dvakrát prejdem. Myslím si, že dobre podľa zvuku. No. A teraz ešte jedna operácia, posledná. Musíme nábehy vybehy zakúpiť. Toto sú freeridové lyže, takže tam sa to na väčšie dĺžko zakúpuje. Aha, to mám tu. Nevedel nájsť. To je guma s diamantovými zrniečkami. Čiže to robím tak nejakých 18-20 cm. 5x prejdem. Tak. Tak. Ešte to trošku očistím. A samozrejme by bolo dobre tú sklenicu navoskovať.
Teraz sa pozri na to. Kameraman. Tak to dám. Dobre. Dobre, takže to je všetko. Brúsenie je zápas.